Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba a zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a odpustil nám hriechy, nech nás svojou milosťou zachová pre večný život v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Amen.